Ahojte, v tomto videu si ukážeme, ako poskladať svoj vlastný počítač. E, to znamená, že aj pre ľudí, ktorí nikdy takéto niečo nerobili a sú zvyknutí akurát pracovať s notebookmi a podobne, e, ukážeme, že naozaj nie je to také náročné. Stačí k tomu zopár komponentov dobre navoliť pochopiteľne, to ale sa dá všetko dneska. V tých obchodoch, ktoré takéto komponenty predávajú, máte konfigurátory, ktoré vás vlastne nepustia, aby ste si kúpili nejaké nevhodné. Pochopiteľne treba si pozrieť nejaké recenzie, testy, aby ste vedeli, aký výkon potrebujete, čo vlastne do toho potrebujete dať. My dneska nebudeme stavať ten počítač úplne od základu. To znamená, my tu máme v podstate zostavu, ktorá bola v inej skrínke ale ideme si ju preniesť do novej modernej skrinky, vhodnej hlavne pre hráčov a pre všetkých, ktorí majú radi veľa svetielok. To znamená skrinka XPG Battle Cruiser. Je to dizajnová skrinka, ktorá vlastne, ako vidíte, má zo všetkých strán v podstate sklo. Takže máme tu svietiace ventilátory a máme tu komponenty, ktoré pokiaľ budú mať RGB osvetlenie, tak ich bude krásne v tej skrinke vidieť. Samozrejme, montaž počítača do takejto skrinky je náročnejšia o to, že všetky tie veci je vidieť a nechcete sa pozerať na nejaké skrumáže káblu. To znamená, že musíte to aj naozaj tam usporiadať tak, aby to trošička aj vypadalo. My sa budeme o to troška snažiť, uvidím, ako to dopadne. Poďme sa ale pozrieť, z čoho vlastne takú zostavu budeme skladať, čo všetko tam patrí a na čo nesmiete zabudnúť. Keď sa pozrieme tu na ten stolík, tak máme tu vlastne rozložené všetky komponenty, z ktorých sa nám bude ten počítač skladať. My by sme vlastne tieto dva harddisky, ktoré tu mám, to sú 3,5-palcové harddisky ani nepotrebovali v tej zostave. Záleží samozrejme na tom, čo na tej zostave chceme robiť. Systémový SSD disk je umiestnený tu, priamo na doske. To znamená, že tu môžem mať treba z 1, 2 alebo 4 TB SSD disk, ktorý si môžem softverovo rozdeliť, môžem ho takto používať, ale môžem si na tú dosku vlastne nainštalovať ešte jeden taký, disk a mohol by som to prevádzkovať takto. Pochopiteľne, bohužiaľ nevýhodou tých SSD diskov, oni, oni majú veľa výhod, pretože sú dneska už aj pomerne veľké a sú veľmi rýchle, ale na druhej strane tá úložná kapacita vychádza pomerne draho za gigabyte, kdežto takýto hard disk, ten môžeme dneska kúpiť, tu máme síce malé hardisky, ale to je jedno, ale dnes môžeme kúpiť trebárs 6 alebo 10 terabajtový hardisk, ktorý e, mi naozaj vychádza tá úložná kapacita za gigabajt veľmi lacno a preto vlastne pokiaľ ja potrebujem skladovať väčšie množstvo dát, že pracujem napríklad s videom, s fotografiami a vôbec s multimediálnymi systémami, tak je ideálne mať trebárs dvojicu SSD diskov, na ktorých priamo spracovávam, ale na archiváciu používať napríklad diskové pole zložené s hardiskov alebo samostatné harddisky, tak ako tu máme my. Ďalej, vlastne, máme tu samozrejme základnú dosku, ktorá je vlastne základom toho počítača. Na tej základnej doske, keď sa pozrieme, toto najväčšie, čo tu je, pod tým sa skrýva procesor, je to vlastne chladič procesoru. Pod tým sa skrýva procesor, ten si nebudeme teraz zbytočne dávať dole, pretože hovorím, my iba prenášame vlastne zostavu, ktorá bola v inej skrinke, prenášame do novej skrinky, takže zbytočné je toto demontovať. E, takže máme tu procesor samotný. Samozrejme na disk, doske je chipset, ktorý obsluhuje všetky tie zbernice a všetky tie komponenty, ktoré sú k nej pripojené. Máme tu systémový SSD disk, to znamená, to je ten disk C, ktorý máte v počítači. A keď sa pozrieme tu, vlastne v tejto časti máme 4 sloty na RAM pamäte, z nich 2 sú osadené. To znamená, ešte by sme mohli pridať dva sloty RAM pamäte a v podstate takto tú kapacitu pamäti rozšíriť. Toto je práve jedna z obrovských výhod stolných PC zostav, že máme tu veľkú rozšíriteľnosť. môžem si tu pridať ramku, môžem si tu dať jednu grafickú kartu, môžem si tu dať dve grafické karty, môžem tu dať nejakú prídavnú kartu, keď mi príde z nové rozhranie, nejaké nová zbernica, alebo trebárs aj SSD disky už dneska existujú pre toto rozhranie, tak vlastne môžem si to tu pripojiť a rozšíriť si jednoducho ten počítač. Toto sa u väčšiny notebookov vám môže iba snívať. Tam máte veľmi obmedzené v podstate tie možnosti rozšírenia. Takže pokiaľ chcete mať počítač, ktorý budete aj do budúcnosti môcť ďalej upgradeovať, tak určite je to stolná zostava. Takže to máme základnú dosku a máme tu grafickú kartu samozrejme. Tá grafická karta vidíte, že je pomerne veľká a vzhľadom k tomu, že je aj výkonná, tak potrebuje mať robustné chladenie, preto vlastne tá veľkosť grafickej karty je takáto. Treba si vždy dávať pozor, keď si volíte nejakú zostavu a skrinku, treba si dávať pozor na veľkosť tých komponentov, si skontrolovať, či tá skrinka umožňuje vôbec také komponenty vám namontovať, aké ste si vybrali. Tou Poslednou vecou, ktorú tu mám, je samotný napájací zdroj. Ten už z názvu je jasné, že vlastne stará sa nám o napájanie celej tej zostavy. Vidíte, že ten zdroj má množstvo káblov a tie káble sú práve určené na to, aby sme tam tie jednotlivé periférie, základnú dosku a všetko, čo v tom počítači je, mohli pripojiť a napájať to. Čo sa týka tej samotnej základnej dosky, rád by som už upozornil na jednu maličkosť, ktorá je dôležitá práve keď napríklad robíte to, čo my, že prehádzujete zo staršieho počítača, respektíve zo staršej skrinky do novšej, nejaké komponenty, alebo treba skúpite si novú základnú dosku niekde z druhej ruky a podobne, alebo treba aj novú. Toto je veľmi dôležitá vec, ktorú k tomu potrebujete. Je to taký vlastne panel zadný, ktorý je, ktorý je normálne potom v tej skrínke umiestnený tu na tých konektoroch a zakrývam je vlastne túto časť s tými konektormi. A problém je v tom, že takýto panel neexistuje univerzálny. Ten panel je vždy robený originál k tej základnej doske konkrétnej. Občas sa to dá samozrejme niekde na internete zohnať, ale je to dosť problematické často, pretože tých dosiek je veľké množstvo a nie na všetky už zoženiete trebárs tie panely. Ten panel je unikátny preto, lebo každá tá doska môže mať iný, e, iný počet konektorov, iné osadenie tých konektorov a podobne, tak preto potrebujete mať tento panel vždycky originál k tej danej doske. V prvom rade e, musíme si uvedomiť, pokiaľ si kúpime nejakú novú skrinku, tak skontrolujeme si, čo v tej skrinke máme. E, často sa veľa takých začiatočníkov e, začne, e, začne pátrať po rôznych kábloch, ktoré by potrebovali pri stavbe toho počítaču. Len treba si uvedomiť, že vlastne tá skrinka k tej pribalené takéto káble nie, nebývajú. Ano. Ona má svoju kabeláž, ktorá je, ktorá je, tu, ktorú si vždycky takto potom pripravíme niekde na bok a postupne ju budeme pripájať k základnej doske. Ale vlastne samotné káble, ktoré idú na základnú dosku, tam nemajú byť prečo. Tie bývajú buď súčasťou vlastne základnej dosky alebo periférií. K základnej doske najdôležitejšia, teda k, k skrinke, je najdôležitejšou vecou takáto sada skrutiek, ktorými vlastne pripevňujete jednotlivé e, komponenty a, a základnú dosku samotnú. No a potom nejaký pomocný materiál, vidíte, tu máme nejakých zo pár SK pások a podobne, len väčšinou vy budete potrebovať viacej, takže na to sa treba pripraviť. A tu máme ešte taký špeciálny rámik, toto táto skrinka má takú špecialitu jednu, že napájací zdroj sa do nej nedáva znútra, ale z vonkajšej strany. To znamená, že väčšina, väčšina skriniek, alebo väčšinou to tak býva u skriniek, že vlastne ten zdroj chytíte a z vnútornej strany ho zasuniete a prichytíte ho vlastne skrutkami. Kdežto tento nie, na tento sa vlastne prichytí takýto rámik, a z vonkajšej strany ho potom nasunieme do tej e, skrinky. Ale to je v podstate len taká špecialita, ktorá má ktorú má zrovna táto skrinka, ale nehovorím, že to nemôžete nájsť aj niekde inde. Takže prvé, čo, s čím začneme vlastne samotnú inštaláciu toho počítača do skrinky je napájací zdroj. Ten si vlastne tam namontujeme a Pripravíme si káble tam, kde by zhruba sme ich mali potrebovať. Po montáži zdroja sme si vložili vlastne dosku sem do toho priestoru. Na, samozrejme, predtým, než dosku vložíme, musíme nainštalovať tú doštičku, ktorú som vám ukazoval. A v podstate dosku pripevníme. Podľa toho, ako máte veľkú grafickú kartu, či zabera jednu alebo dve pozície tuto vzadu, tak vlastne podľa toho si vymontujete tieto krycie pliešky, ktoré sú tam, aby ste mali pripravený priestor pre grafickú kartu. Takže je rad na grafickej karte. E, na kartu dávame pozor, karta ide do PCI slotu a v podstate ona má tuto vzadu taký zaisťovací, taký, taký zobáčik akoby. Ten zapadáva vlastne do tohoto a tým nám drží v podstate ten konektor v tom slote. E, pri zasúvaní vlastne sa snažíme, aby sme zasúvali rovno ten konektor, to znamená nekrížiť to a až dovtedy, pokiaľ nám vlastne toto tu nezapadne, nezacvakne. Takže opatrne zosynchronizujeme sa tak, aby sme vlastne čo najrovnejšie ju tam dávali priamo do toho slotu. No vlastne jemným zatlačením nám tam zapadne a už nám tam drží. Teraz už zostáva zapojiť káble prídavné, to znamená prídavné napájanie do grafickej karty. No tie konektory sa nemusíte báť, oni sú všetky robené tak, že e, zapasujú vám len tam, kde sú potrebné. To znamená, ne, nedá sa prehodiť ten konektor, že by niekde inde ste ho zapojili, pretože oni majú presne vlastne tvarované aj tie e, samostatné trubičky, Takže jednoducho tam nebude pasovať, keď tam nemá byť. Miete, takýmto spôsobom automaticky sú tam aj zaistené takou vlastne touto plastovou patkou. SATA konekto zapojíme takto najprv napájanie, aby sa nám to tu potom neplietlo. Takže to máme tu na takomto kábli. Vidíte, že tie SATA káble majú vždycky konektory na viacej tých jednotiek. Takže si to takto troška usporiadam. Samozrejme ten káblový manažment budeme riešiť si potom. Pozrieme sa na orientáciu toho konektoru. On tam má taký zobáčik na jednej strane. Takže musíme sa trafiť tak, aby sme ten zobáčik mali na tej správnej strane. Tým je udané to, že ten konektor vlastne zapojíme správne. Tento slot tu máme už veľmi dole, ale zvládneme to. To nie je dobre toto. Takže to spravíme takto. Zapojíme si tam až tento konektor. A tento v strede si necháme na osvetlenie. Takže tu vidíme výsledok nášho snaženia. Máme tu skrinku XPG Battle Cruiser v plnej kráse. Samozrejme si na nej môžeme prepínať aj farby. My sme to všetko zladili do zelena, ale vy si tam môžete zvoliť rôzne farby a dokonca rôzne efekty. Prepínanie. A naviac sme použili ešte podložku pod myš a klávesnicu takisto od XPG typ Battleground XL Prime. Tá má takisto RGB podsvietenie a tiež si ho môžete vlastne ľubovoľne prepínať a zladiť s vašou skrinkou. Takže takto jednoducho si môžete poskladať svoj počítač a tešiť sa z toho, ako to krásne všetko svieti a blíka.